Moje Lukáš. A moje Matej. Dneska ideme točiť video 10 faktov o mne. Prvý fakt. Volám sa Lukáš Karolík. Druhý fakt. Mám 10 rokov. Narodil som sa, keď Google prebral YouTube. Štvrtý fakt. Bývam v Banskej Bystrici. Piatý fakt. Chodím do školy zo Šespojova 14. Šiestý fakt. Mám brata. Siedmy fakt. Môj obľúbený hudobný nástroj sú bicie. Siedmy fakt. Moja obľúbená hra je Subnautica a Minecraft. A ešte ďasko. A GTAčko. Na to nesmieme nikdy zapovedať. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka, päťka. Všetky. Moje najväčšia zbierkou, ktorú mám v dome, je Lego. Sami ste mohli vidieť v roomtoure. Všetko Lego. Predám to môjmu kameramanovi, veľmi dobrému kamarátovi. Dobre. Mám dvoch starkých. A posledný fakt bude ten najväčší. Si gay. Nie, to si nemýšľam. No tak samozrejme, že si to vymýšľam, čo by som aj nerobiť. No, môj prvý fakt je, že... 10. No tak 10. fakt, aj posledný, že som nikdy nejedol kapora. Kapora? Kapra. Tak, dúfam, že sa vám páčilo videjko. Nezabudnite dať like, odber, komentári nejaký dobrý. A tak, čau.